Keď sme vchádzali do Žiliny a bolo tam neskutočne veľa ľudí, ja si nedovolím odhadnúť, to bolo možno 500 ľudí alebo 1000 ľudí. V tom prvom momente povieš si, že wow. A v druhom momente ti napadneš, rýchlo zaparkuj a dávaj tých ľudí preč, aby tie auta mali kam zaparkovať. Viac ako 30 superšportových aut, to je pohľad, ktorý sa nenaskytne každý deň. Nejako to vo mne evokovalo vysokú kvalitu toho eventu. Charitas sa dá spojiť výborne s akýmkoľvek hobby. Nás zaujímajú superšportové auta, spojili sme to s Charitou, chceme pomáhať predovšetkým chorým deťom a chceme vidieť, že to, čo my robíme, vie spraviť naozaj rozdiel vo svete. Nie iba radosťou, že OK, vidím super auta alebo povozím sa na super autách, ale reálne, že tým deckám aj prinesieme tú radosť a to, keď vidíš v očiach, to je obrovská iskra. Filozofia, ktorou sa riadíme ako celá organizácia, je roznášať radosť a pomáhať tak, aby to bolo naozaj citeľné. Vieme, že slovenské zdravotníctvo je veľmi poddimenzované a častokrát potrebuje najmä súkromné finančné zdroje na to, aby sa dali robiť nejaké rozdiely v liečbe, vo včasnej prevencii rôznych ochorení. Preto nám bolo jasné, že OK, musia to byť deti. Pomer jednotke sa presúva kolona približne 40 športových aut s policajným sprievodom. Aktuálne tu pri Slovene smerujú do Banskej Bystrice. Ďakujem pekne. Volám sa Peťo Jakabovič, v Rally radosti mám na starosti agendu všetkých povolení, čo sa týka akcie. Vznikla mi myšlienka založiť občianske združenie. Zistil som si na rôznych inštitúciách na ministerstve vnútra, že tie občianske združenia, keď spravíme verejnú zbierku, je to transparentné, čiže ľudia vidia, koľko prišlo na účet, koľko sme dali, musíme k tomu robiť správy, čiže nemôžu tam byť nejaké úniky. Oslovil som vtedy Daniela Minárika a hovorím mu, Daniel, počuj, jednodňová akcia, 10 aut, pôjdeme po Slovensku, po západnom Slovensku. Tak sme sa s Danielom rozprávali a potom, keď sme si to trošku nehali 2-3 dní poležať, tak som mu navrhol, že ísť cez celé Slovensko. Kde mi povedal, že som šialený, že to sa skrátka nedá zorganizovať vo dvojici, tak sme oslovili Daniela Čačalu a tomu sme predstavili projekt. Rally radosti má v súčasnosti 5 členov. Som to ja, Daniel Minárik, Daniel Čačala, Peter Jakabovič a Michal Krajčír. Dalo by sa povedať, že sme veľká skupina nadšencov a majiteľov superšportových aut a minimálne raz ročne obídeme celé Slovensko s cieľom vyzbierať čo najviac peňazí pre spomínané skupiny detí. Všetci sme výborní kamarádi, takto sme dali dokopy celú partiu a nie iba toho core tímu, ale celkovo aj produkčného tímu, aj všetkých dobrovoľníkov, ktorí nám pomáhajú. Vieme si aj veľmi dobre vynadať, ale vždy to skončí nejakým konštruktívnym nápadom a konštruktívnou kritikou, takže tímovo za mňa 100 bodov. Srdce na pravom mieste je veľmi dobrá myšlienka a viem sa pod to tiež podpísať, pretože nemôžeš ísť na rally s tým, že chceš iba nejakým spôsobom flexiť na námestí a ukázať, že áno, že ja na to mám, ale musíš v prvom rade chcieť pomôcť a to je na tom človeku veľmi rýchlo vidno, či tam prišiel zafrériť alebo prišiel pomôcť. Máme to šťastie, že 99,9% ľudí chce reálne pomáhať. Na naše pomery si myslíme, že organizáciu máme veľmi dobre vyladenú i vzhľadom na to, že máme veľmi úzke partnerstvo s Ministerstvom vnútra Slovenskej republiky, ktoré nám pomáha v rámci polície, v rámci záchranárov, v rámci jednotlivých samospráv a podobne.
Pred prvou Rally radosti, a to bola Rally radosti 2019, sme teda vedeli, že peniaze chceme venovať deťom, ktoré trpia nejakým závažným ochorením. Napokon sme sa rozhodli, že peniaze venujeme onkologicky chorým deťom, pretože to bolo niečo, čo najviac stimuluje spoločnosť. Onkológia spojený s deťmi je veľký strašák spoločnosti. Takže 5 000 eur z prvého ročníka putovalo priamo na onkológie na západnom, strednom a východnom Slovensku. Obyčajný človek, keď si uvedomí, že chce pomôcť niekomu a dá mu 20, 50 eur, 100 eur, také peniaze pomôžu. Ale napríklad prvý ročník bol o deťoch, ktoré mali onkologické problémy. Tam, keď som sa dozvedel o cenách tých liekov, ktoré deti používajú, pri niektorých je to 1000 eur mesačne, tak si myslím, že môj príspevok by nepadol na úrodnú pôdu, tak som hľadal nejakú alternatívu, ako vyzbierať väčšie množstvo peňazí a pomôcť týmto buď jednotlivcom alebo nejakým centrám. A myslím si, že superšportové autá sú dosť veľké lákadlo na slovenskom trhu, čiže môžu sa prísť na tie námestia pozrieť, môžu si do tých aut sadnúť, naštartovať, potúrovať, čiže je to aj zážitok pre tie zdravé deti, ktoré by to možno v živote nezažili. Ja som absolvoval zopár stretiek aj s Danielom Čačalom a my sme sa tak nejako vzájomne utešovali, že daný tento rok by sme mohli vyzbierať aj nejakých 15, možno 20 000 eur. Keď sme túto myšlienku odprezentovali zvyšku tímu, tak to bolo také skôr vtipné. Nedávali sme tomu až takú veľkú šancu, ale keď event po 3 dňoch skončil a v nedeľu sme zistili, že sme vyberali vlastne 32 000 eur, tak sme z toho boli úplne hotoví. Chceli sme pomôcť deťom s neurologickými ochoreniami, ktorých je na Slovensku veľmi veľa. A tie neurologické ochorenia sú špecifické tým, že pri onkologických až 80% detí sa vie vyliečiť. Kdežto pri neurologických ochoreniach, ako je detská mozgová obrna alebo Downov syndrom, tam sú tie ochorenia trvalé. Zbierku sme navýšili o 600% z roka na rok, z Rally radosti 2019 na rok 2020 a peniaze putovali priamo neurologicky chorým deťom tiež po celom Slovensku. Do Banskej Bystrice sme zakúpili diagnostický prístroj na diagnostikovanie rôznych ochorení nervových zakončení. Do Košíc išiel finančný príspevok vo výške 10 700 eur a do Bratislavy takisto táto istá suma. Na konci dňa je najdôležitejšie to, koľko ľudí sa nám podarilo potešiť na tých námestiach a koľko ľudí sme potešili, prípadne zachránili život v nemocniciach. To sú síce príbehy, ktoré sa k nám nedostanú, ale vnímam to ako nejaký taký background toho celého. Nefrologické deti alebo deti s nefrologickými ochoreniami nie sú tak v popredí ako deti s inými ochoreniami. Som nesmierne vďačná vám ako organizátorom, všetkým ľuďom, ktorí darovali v tejto neľahkej dobe peniažky na skvalitnenie, spríjemnenie života, ani nie pobytu v nemocnici, ale skvalitnenie života našich detí, našej dializačnej rodiny celkovej. Popri ochoreniach detského veku, ako je závažné ochorenie, ako je onkologické ochorenie alebo kardioochorenie, je v tom, že častokrát majú aj onkologické deti šancu na vyliečenie pri navrátení zdravia, avšak pri zlyhaných obličkách naše deti tú šancu nemajú. Nevracajú sa do plnohodnotného života, pretože táto dializačná liečba trvá dlho a vlastne tá diagnóza je nezvratná.
a vlastne ťaha sa celý život s nimi, aj keď sú transplantovaní a majú to šťastie transplantácie, ale to zdravie už nie je 100%. Toto je, myslím si, že taký prvý krôčik k tomu, aby sa aj ostatná verejnosť dozvedela o tom, že hemodializované alebo všeobecne dializované deti rovnako potrebujú našu podporu, opateru, ale aj také povšimnutie si, že sú tu, pretože ide skutočne o veľmi závažné a vážne ochorenia. Uvedomujem si to, že na svete je viac ľudí, ktorí sa majú horšie ako ja, než tí, ktorí sa majú lepšie ako ja. Takže ja som vďačný za to, čo mám a ak viem s nejakou svojou trochou pomôcť niekomu inému, tak to veľmi rád spravím. Ja som stretnutí s partnermi v roku 2019, v roku 2020 absolvoval relatívne dosť, kým teda sa mi podarilo vysvetliť im pointu tohoto celého, že je to event, ktorý trvá viac dní, obídeme celé Slovensko, stojíme na námestiach tých miest a kým sa mi podarilo vysvetliť im, ako to vlastne funguje, že nie, že nikto z nás nemá doma v garáži Ferrari, ale teda, že máme kolónu zloženú akože z ochotných ľudí, ktorí sa radi na takom niečom podielajú, tak každý jeden, alebo teda 90% týchto stretnutí dopadlo na výbornú. V rámci kolóny si veľmi dôkladne vyberáme účastníkov. Dalo by sa povedať, že ide všetko veľmi príjemných, zaujímavých, slušných, kultivovaných ľudí. Z pohľadu partnera to beriem ako naozaj že výbornú príležitosť pomôcť a priniesť v podstate našich dlhoročných partnerov na akciu, kde so spoločným cieľom vieme pomôcť ľuďom. Práve je to zase ďalšia vec, kde človek sa utvrdzuje v tom, že je to správna cesta, správna vec. Že zrazu tí ľudia, ktorí veľakrát ako hromžia na tie hrmotajúce vozy, tak prišli to podporiť a zaujalo ich to. Takže naozaj je to veľmi taká emotívna vec, keď vidíte mávať tie decká, tie úsmevy dospelých ľudí, jak si to natáčajú. Takže naozaj je to, každému by som to doprial, ten pocit. Chcem sa veľmi poďakovať disciplinovaným šoférom a účastníkom našej kolóny, ktorých máme. Není to len o tom, že ten človek tí ľudia si môžu tie auta pozerať, ale naozaj reálne 90% tých aut sú odomknuté, dokonca naštartované a tí deti si môžu sadnúť, môžu sa v tom aute nejakým spôsobom zahrať na šoférov. Vedieme dlhšie a kratšie rozhovory s tými fanúšikmi, vysvetľujeme im, o čom tá akcia je, na čo zbierame tie peniaze, kam sa tie peniaze dostanú, kde si to môžu overiť, či sa tam tie peniaze dostali. A snažíme sa nadväzovať vzťahy. Prioritou je to, aby tí účastníci sprostredkovali radosť účastníkom, návštevníkom, fanúšikom a hlavne tým deckám, ktorí kvôli nám na tie námestia prídu. Bude viacero vecí nových, budú atraktívnejšie autá, budú nové zástavky, bude nový merch. Posúvame sa po každej stránke. Ja som hrdý nielen na organizátorský tím, ale aj na všetkých účastníkov, na všetkých návštevníkov rally a predovšetkým na všetkých prispievateľov, lebo aj vďaka ním vieme z roka na rok navyšovať zbierku o vysoké stovky percent a dúfam, že tento trend udržíme čo najdlhšie. Mám pocit, keď sa to robí poctivo a úprimne, tak tá charita naozaj má zmysel a tí ľudia opäť začínajú vkladať dôveru do takýchto projektov, čo ma veľmi teší. A to je vlastne to, prečo to robíme. Mňa to hraje pri srdci a najmenej s tým prestať, ani kebyže sa čo deje.